Čaute. Akurát si kúkam rodinný album. To je otec, mamka, pýcha našej rodiny, moja maličkosť, tento sympaťák. Tu mám aj sestru. Sestru. Neviem, no, akože... Veľa ľudí hovorí, že sa podobá na tatka, aj keď... Neviem, no, skôr možno na mamku. Toto mám aj vytetované. Joj, spomienky. Kúkajte. Celý táto. No. Oči, možno trochu vlasy. Niečo je tam po mamke, niečo je tam po tatkovi, so sestrou sme si dosť podobní. No ale pokiaľ sa pýtate, že čo je za tým, kde sa berie tá podobnosť, na to je jedna jednoduchá odpoveď. DNA. DNA. Viacerí ste už možno počuli o DNA. Je to anglická skratka výrazu deoxyribonukleová kyselina. Áno, áno, znie komplikovane a veru aj je. DNA môže skoro za všetko v našom tele, aj za podobnosť s rodičmi, pretože podľa nej sa všetko v našom tele stavia. Ako? Človek je ako veľmi komplikovaný stroj. A tak ako každý iný, aj tento stroj potrebuje návod. Ten sa skrýva v DNA. V jadre každej našej bunky je DNA. Vyzerá ako veľmi, veľmi dlhý skrútený rebrík. Keď sa na tento rebrík pozrieme bližšie, je vlastne zlepený z dvoch častí, ktoré sa spájajú v stredoch každého ramena. Tieto polovice ramien majú 4 rôzne tvary, vďaka čomu do seba vždy 2 a 2 ramená vedia zapadnúť a spojiť sa. Týchto ramien je po celom rebríku strašne veľa. A to, ako sú usporiadané, je vlastne kód alebo ten návod. A ako sa teda prečíta? Na to potrebujeme niečo ako kopírku a niečo ako čítačku. Kopírka sa v našom prípade volá RNA. Vyzerá ako krátky polovičný rebrík, ktorý sa na DNA, čiže dlhý rebrík, prisaje. Nakopíruje na seba kód, vyniesie ho von z bunkového jadra a tam ho prečíta čítačka. Tá sa volá ribozóm a keď si prečíta, čo má robiť, vyrába nové proteíny presne podľa informácie z DNA. V tele máme milióny buniek a toto sa deje v každej z nich. Na čo je to ale dobré? Keď sa napríklad poraníme, naše telo sa vie takto samo opraviť. A presne takto sme aj vznikli. Podľa návodu z DNA sa začali vyrábať nové a nové bunky, až kým z nás nebol hotový človek, ktorý sa podobá aj na otca, aj na mamu. A ako sa spojilo DNA otca a mamy? No, to sa radšej opýtajte ich. Vyzerá to, že nám tu niekto nedojedol banán. A to je dobre, pretože dnes vám ukážem, ako oddeliť jeho DNA a normálne ho budete môcť vidieť. Máme DNA na vlastné oči. Sledujte to. Najskôr si banán odbalíme. Tak. Hodíme ho do misky. Tam ho roztlačíme. Pokojne môžete použiť aj taký starý, hnedý banán, ktorý by ste normálne nejedli, tak na toto je perfektný. Takto nám to bude stačiť. Teraz banán zalejeme vodou. No a už len vezmeme trošku saponátu a nalejeme tam malú kvapku. Tak. Paráda. Saponát tam nalievame preto, lebo chceme rozpustiť tukovú bunkovú membránu, ktorá nás vlastne delí od tej DNA. Tak to je. Teraz miešame. Toto máme tak na 10 minút. Prešlo nám zhruba 10 minút. Banán už vyzerá nejako takto. Jeho tukové bunkové membrány sú už určite rozpustené. A tak vezmeme misku a sitko, cez ktoré si ho prefiltrujeme. Pokiaľ máte doma kávový filter alebo nejakú látku, môžete robiť aj cesto, bude to dokonca ešte lepšie, pretože čím lepšie prefiltrované, tým jasnejšie budete vidieť DNA. My máme sitko. Chceme
Chceme len tú tekutinu. Kúsky banána nám zostanú v sytku. Nemáme sa kam ponáhľať, takže čakáme, nesilíme to. Toto je naša výsledná tekutina. Zoberieme si 2 poháriky. A do každého si kúsok nalejeme. Raz. Máme to. Teraz dôležitá vec. Tu máme silný, dobre vychladený alkohol. No a tu máme trošku slabší, trošku menej vychladený alkohol. S týmto by to malo ísť dosť dobre, s týmto menej, ale stále by to malo ísť. Vyskúšame si to s obidvomi. Beriem najskôr ten silný a pomaličky po okraji pohára ho tam prilievam. Už to tam podľa mňa aj vidíte. Chvíľu počkáme, zatiaľ si nalejeme tento slabší. Takisto pomaly, takisto po kraji. Tak. Dobre. Aj tu je to pekne vidno. To, čo tam vidíte, ten biely hnus, to je DNA. Nie iba DNA, je tam aj RNA, aj proteíny, možno aj nejaké kúsky banánu, ale hlavne DNA. No je takáto slizovitá, takáto klopkovitá, preto by sa mohla dať aj nabrať takouto špajdlou. Poďme to skúsiť. Wow. DNA banánu. Kto by to povedal, že si len tak oddelíme DNA banánu? To znie dosť komplikovane. Skúsime túto. Tak táto ide krásne. Pozrite na ňu. Nech sa páči, DNA banánu. How cool is that? To je jak cool? To je strašne cool. To je veda. A sme na konci. Ale aby ste verili, že to môžeme robiť nielen s banánom, ale aj s iným ovocím, ja som to spravil ešte s jahodou. Vyzerá to takto. To je jahodová DNA, toto je taký starší banán, toto sú naše banány. A keď sme pri tých banánoch, tak zaujímavosť, zhruba polovicu génov DNA máme rovnakú s banánom. Dosť cool. So šimpanzom je tá podobnosť génov zhruba 95%, s myšou zhruba 85%, no a s komárom cca 60% na podobnosť génov. Zaujímavé však? Toto bola super veda. Samé zaujímavé veci. Všetky diely nájdete na webe v archíve RTVS a pokiaľ budete robiť tieto pokusy, robte aj fotky a tie mi posielajte sem. Ja sa na ne budem tešiť. Vidíme sa aj na budúce. Čau.